Ahoj, milí matematici! Chceš sa dozvedieť viac o trojuholníku a konkrétne o tom, ako vypočítať jeho obsah rýchlo, správne, presne? Práve na to je určené toto video. Ja ťa zdravím. Takže, čím začneme? Ja si samozrejme nakreslím nejaký klasický trojuholník ABC, ktorý nemá žiadnu nejakú významnú vlastnosť, je to nejaký klasický všeobecný trojuholník a potrebujem spočítať jeho obsah. No, na základnej škole vieme, že sa ten obsah trojuholníka spočíta pomocou takéhoto vzťahu strana krát príslušná výška na tú stranu deleno 2. Áno, to je ten základný vzorec, ktorým pracujeme, to znamená strana A mám tu, výšku na stranu A, keby som nakreslil, to je predsa tu, mám to takto zapísané, áno, vydelené samozrejme dvomi. Ja viem, že ten vzorček ale predsa môžem zamieniať, ja to nemusím počítať iba pomocou Ačka, ale mohol by som pokojne aj pomocou strany B a výšky na stranu B a prípadne ešte predsa aj pomocou strany C a príslušnej výšky na stranu C, nie na stranu A, vydelené dvomi, áno? Čiže hneď, aha, tri vzorce poznám, yes, áno? Potom tam je trošku to sklamanie, že zistíš, že ono v podstate ten vzorec je stále rovnaký, že len násobíš stranu príslušnou výškou a delíš dvomi, hej? Sorry. Ale na čom sa tam prosím nepomýl nikdy v živote, je to, že musíš násobiť stranu a príslušnú výšku. Nič iné, nemôžeš násobiť stranu A a výšku na stranu C, áno? Vo všeobecnom trojuholníku podotýkam, áno? Keby to bol trojuholník iný, napríklad rovnoramenný alebo rovnostranný, tak tam viem, že všetky, v rovnostrannom všetky strany rovnaké, všetky výšky takisto, takže tam by som to teoreticky mohol spraviť. Ale ešte raz debatujeme tu o všeobecnom trojuholníku, áno? Čiže tu mám tri alebo jeden vzorček zameraný na obsah trojuholníka. Poďme na druhý. Keby som mal pravouhlý trojuholník, áno, s pravým uhlom pri vrchole C, s odvesnami A a B, čiže takto by som mal ten trojuholník, tu by bola prepona odvesná, odvesná, tak ja predsa viem, že obsah pravouhlého trojuholníka môžem spočítať ako súčin dĺžok odvesien vydelený dvomi. Prečo tomu tak je? No pretože keď ja si vezmem túto odvesnú B, tak predsa výška, to je toto, je tá odvesná A. Čiže zase to v podstate vychádza z tohoto, len je to špeciálny prípad toho vzorčeka, že táto odvesná A je v podstate výškou na tú stranu B. A opačne zase, keby som si zobral odvesnú A, no tak výškou na tú stranu A je predsa táto odvesná B. Áno? Čiže máme ďalší vzorček, druhý, ktorý avšak stále vychádza len z tohoto. Ten ďalší vzorček, tu prosím zbystri pozornosť, pretože ten si myslím, že je veľmi zaujímavý, pretože čo ti hovorí pani učiteľka alebo pán učiteľ na základnej škole? No hovorí ti veľmi jednoduchú vec, že my obsah trojuholníka, aby sme zistili, tak ja tam potrebujem poznať stranu a potrebujem tam poznať tú výšku. Lenže ten nasledujúci vzorček, to je tzv. Heronov vzorec, áno, ktorý mi slúži takisto na výpočet obsahu trojuholníka. Prečo sa ten Heronov vzorec veľmi často neučí na základnej škole? No, z jednoduchého asi dôvodu, pretože keď sa začínate venovať slovným úlohám alebo teda výpočtovým úlohám zamerané na obsah trojuholníka, tak ešte nie ste v 9. ročníku, kde by ste mali prebraté odmocniny. Áno? Pretože ten Heronov vzorec je v podstate v takomto tvare. Je to nejaká taká dlhá odmocnina, ale nemusí sa nič báť. Tu by som mal S krát S minus A krát S minus B a krát S minus C, čiže strašne veľa písmen, zdá sa to pomerne sympatické, ale vysvetlím, že to je strašne ľahká vec. A v čom konkrétne? No, ja som spomínal, že my sme schopní zistiť obsah trojuholníka, pokiaľ poznám dĺžky všetkých jeho strán. Áno, tu vidím, že pracujem s Ačkom, Bčkom a Cčkom, lenže ešte je tam toto malé S. A to malé S mi predstavuje takýto zápis, že to je A plus B plus C, deleno 2. A čo je vlastne toto A plus B plus C? No to je predsa obvod toho trojuholníka vydelený dvomi. A vieme zistiť obvod trojuholníka, no však pokiaľ poznám všetky tri strany, tak áno. Čiže, ako ja by som s týmto pracoval? Ja vôbec nepotrebujem žiadnu výšku ani nič podobné, ale jednoducho pracujem iba s dĺžkami tých strán. Spočítam si obvod trojuholníka,
Vydelím ho dvomi, zistím toto S-ko a následne od toho S-ka vždy odčítam dĺžku jednej, druhej a tretej strany. Je jasné, že tu v tejto zátvorke aj v tejto ti vždy vyjde číslo kladné. Prečo tomu tak je? No pretože polovica obvodu trojuholníka je určite väčšia ako každá tá jednotlivá strana. Áno? Čiže to by som sem dosadil, vynásobil všetko, ťukol by som tam druhú odmocninu a vyjde mi konkrétne číslo. Áno? Nie je na tom vôbec nič zložité. Na čom by sme si to skúsili overiť? Skúsime to na nejakom jednoduchšom príklade. Napríklad o pravouhlom trojuholníku 3, 4, 5. Áno, ten je pravouhlý, máme to dokázané, vedeli by sme to dosadiť aj sem. Ak by sme to počítali, tak 3x4 je 12, deleno 2, ten trojuholník by mal mať obsah 6 cm štvorcových. Skúsime to vypočítať práve pomocou tohto Heronovho vzorca. Čiže trojuholník s rozmermi 3, 4 a 5 má predsa obvod 12, deleno 2 mal by som 6, čiže S rovná sa. Druhá odmocnina. Polovica obvodu je 6. Áno? A na ďalej. 6 minus A, čiže 6 minus 3 krát 6 minus 4 A. Toto upravíme takto. Krát 6 minus 5. Hej? To je celé. Tu pozriem. Tu mám 3, tu mám 2, tu mám 1. Keď to vynásobím, 6 krát 3 je 18, krát 2 je 36. Pod druhou odmocninou máme zase 6 nejakých jednotiek a vidím, že tieto dve čísla sú rovnaké. Takže to je Heronov vzorec. Žiadnu výšku nepotrebujem. Len tri strany dosadím a vypočítam. Mám vypočítaný obsah trojuholníka bez toho, aby som potreboval nejakú výšku. Čiže to mám v podstate tretí vzorček, pomocou ktorého ja som schopný veľmi efektívnym spôsobom zisťovať obsah trojuholníka. Len mi tam ešte pribudla takáto malá odbočka na obvod vydelený dvomi, čo je vlastne toto malé S-ko. Poďme na ďalšie vzorce. Tieto tri, ktoré tu mám napísané, vieme efektívne využívať na základnej škole. Ja to tu takto oddelím takouto čiarkovanou čiarou, pretože ďalej už sa v podstate na tej základnej škole nemáte až tak šancu dostať. Tieto ďalšie, ktoré tu budú skôr určené pre stredoškolákov. Ten prvý, ktorým by sme začali, tak tam už bude tých písmen zase viac trošku. Áno, v čitateli by som mal súčin dĺžok troch strán a v menovateli by som mal 4 krát R. Čo je to R-ko? To R-ko, ktoré tu mám, je polomer opísanej kružnice tomu trojuholníku. Áno, keby ťa viacej zaujímalo, čo to je opísaná, čo to je vpísaná kružnica, hore v karte, dole v popise môžeš nájsť odkazy na toto video. A čo viem z tohoto vzorca zisťovať? No okrem obsahu trojuholníka, kde síce potrebujem poznať všetky tri strany, ale potrebujem ešte aj ten polomer tej opísanej kružnice zistiť. Áno, ten viem zase zistiť z nejakého iného vzťahu, s využitím goniometrických funkcií a konkrétne ako podiel A, teda nejakej strany A, a v menovateli dvakrát sinus uhla alfa. Áno, toto viem zase obmieňať. B lomeno 2 krát sinus beta, C lomeno 2 krát sinus gamma. Áno, z tohoto viem zistiť polomer opísanej kružnice. To keby som sem dosadil, dopočítal by som z toho obsah. Áno, ten vzorček. Ja vždy študentom hovorím, že existuje, ale veľmi často neodporúčam ho využívať. Prečo? No z toho dôvodu, že ja tu potrebujem poznať až 4 hodnoty, aby som zistil toto S-ko. Áno. Ten vzorček existuje, ale vravím, je pomerne komplikovaný v tom, že tam máš až 4 neznáme, aby si vôbec tú piatu vypočítal. Ale existuje. Poďme ďalej. Ďalší vzorček, pomocou ktorého my sme schopní zistiť obsah trojuholníka, je takýto, že by som mal ρ krát malé S. Čo je to malé S? To sme si už povedali. To je polovica obvodu. S-ko je obsah, to je jasné. A toto ρ je zase polomer vpísanej kružnice do trojuholníka. Áno? Rozdiel medzi opísanou, opísaná prechádza všetkými vrcholmi, vpísaná sa dotýka každej tej strany, čiže je jasné, že toto R-ko bude určite väčšie ako toto ρ. No, z toho by som si zase ρ vedel vyjadriť ako veľké S lomeno malé S, lenže iným spôsobom toto ρ než pomocou obsahu a obvodu nezistíme. Áno? Čiže niekedy práve, kde využívame tento vzorec, tak je to tá úloha zadaná ako keby tak, že my poznáme polomer vpísanej kružnice a poznáme napríklad dĺžky strán, áno, z čoho viem zistiť ten obvod, a teda polovicu obvodu a následne obsah. Áno. Čiže
máme ďalší vzorček, ktorý existuje. No a ešte máme predsa ďalší vzorček a to je konkrétne takýto. S sa rovná 1 polovica súčinu dĺžok AB krát sinus vždy toho uhlu, ktorého písmenko sa tu nevyskytuje, ako keby, áno. Tu mám Ačko, Bčko, čiže tým pádom by som tam mal sinus uhla gamma. A zase tento vzorec vieme ešte obmieniať, že by som tu mal napríklad jednu polovicu B krát C krát sinus asi akého uhla, keď tu mám BC, tak tu je jasné, že alfa. A ešte by tam bol ten tretí, áno, jedna polovica A krát C krát sinus uhla beta, áno. Čiže aj pomocou toho sa dá ešte spočítať obsah toho trojuholníka. Takže tu je prehľad a video zamerané pre žiakov základných škôl. Pripomínam, keď si na základke, všímaj si prosím tieto tri vzorčeky. Pomocou týchto troch vzorčekov vieš veľmi efektívnym a rýchlým spôsobom vypočítať obsah každého trojuholníka. Áno? Buď pomocou strany a príslušnej výšky v pravouhlom trojuholníku pomocou dvoch odvesien a v ľubovoľnom trojuholníku, pokiaľ poznáš dĺžky všetkých troch strán, kašľať na nejakú výšku, si schopný to zistiť pomocou Heronovho vzorca. Pokiaľ si na strednej škole, tak samozrejme toto už ovládáš, áno, na 100%, lenže ty sa chceš rozvíjať, chceš ďalej bádať v tej matematike, takže na to ti ešte môžu poslúžiť tieto ďalšie vzorčeky. Buď vypočítaš obsah trojuholníka pomocou súčinu dĺžok všetkých troch strán a videliš to štvornásobkom polomeru opísanej kružnice, ktorú zase vieš zistiť z takéhoto vzorca, alebo vieš zistiť obsah pomocou polovice obvodu, to znamená tohto malého S-ka, a polomeru vpísanej kružnice. Prípadne, keď sa nechceš trápiť nejakými kružnicami a poznáš dve strany, prípadne uhol, tak vieš zase zistiť, áno. A mimochodom všimni si zase, hej, o čo tu ide. A krát B, to znamená, mal by som túto a túto stranu, uhol gamma je tento, áno. Čiže tie dve strany ti musia ten uhol ako keby zvierať, áno. To znamená, že preto tu mám ten sinus, respektive ten uhol gamma, no a následne z neho počítam sinus, hej. Zase, ďalšia pomôcka možno pre stredoškolákov. Maj prosím na pamäti, že keď počítaš obsah trojuholníka, tak si všimni. Áno, ja tu pracujem, keď si chcem pomáhať v tých výpočtoch, tak s funkciou sinus. Žiadnu inú tu nevidíš. Áno, preto je tá funkcia sinusa v goniometrických funkciách učí hneď ako prvá, pretože tu máš tú najdôležitejšiu, s touto ešte budeš pracovať. Áno, počítame sinus nejakého uhla. Keď sme kresli grafy goniometrických funkcií, začínali sme funkciou sinus. Keď chcem zistiť polomer opísanej kružnice trojuholníka, pracujem s funkciou sinus. Keď chcem zistiť obsah trojuholníka, takisto s funkciou sinus. Takže tu je prehľad veľmi významných vzorčekov, pomocou ktorých je jednak žiak základnej školy, aj študent strednej a prípadne aj študent vysokej školy schopný vypočítať obsah takéhoto trojuholníka. Takže ja vám ďakujem za pozornosť. Nezabudni na like, nezabudni na odber, pokiaľ mi chceš niečo napísať dole do komentu, pokojne napíš, len tam buď prosím slušný. A dnešné video je v podstate u konca. Takže ja sa na vás budem tešiť opäť v tom ďalšom. Dovtedy sa majte pekne. Čau.